postav seriáli Iveta hrá fantastická slovenská herečka Zuzana Maureri. Hrá postavu Dianu, ktorá je matkou Ivety, tak sa pozrieme na malú ukážku. A to tá moja mama, Diana. Ja nie som tvoj kamarát. Dobrý deň. Teší ma. Skúsal by som skôr mikado. Dom sa vám to štiepi. A skôr nejaký pánsky štýl obliekania. Ale ináč, genetika je zrejmá. Ste fakt, že žieňa. Ďakujem. Dobré ráno, Zuzka. Dobré ránko, dobré ránko. Si chcela už niečo pridať, čo si sa pozerala, lebo s Milom Ondrikom už ste mi v minulosti už nejako hrali, alebo? No my sme hrali kabaret, ešte keď bolo úplne mladučky, to bolo 100 rokov dozadu, tak sme hrali spolu kabaret v Nitre. Áno, a je to vynikajúce vás takto aj v akcie vidieť, hráť. Áno, my sa máme radi, my sa máme radi. A dá sa to vidieť. Ako ty vnímaš svet modelingu? Lebo seriál je o ten modeli. To je pre mňa tak vzdialené. Ja neviem, ako ja to obdivujem, ale podľa mňa je to strašná drina. A ja sa to trošku preceňujem, mám taký pocit. Ale tak Kundera povedal, myslím, že čo keď je krása dôležitejšia ako pravda? Tak niečo na tom asi bude, tak dievčatá, robte, čo môžete. No. Ale herectvo, to je spojené s nejakým aj s fotením, aj trošku modeling, tak ako to ty vnímaš? Rád sa fotíš? Nie, neznášam to. Neznášam to. Podľa toho, v akom som tom vizuáli, ako ide život, ale tak... Keď je pekná fotka, tak to je pekná spomienka, že... Boli sme mladí a krásni. Mladí a krásni. Ešte si stále krásna. Ďakujem úžasná, veľmi pekne. Áno. Ako Milan to aj vyjadril, že áno, žena. Áno. A ako žebejkom, lebo to je fantastické, že nejaká tá životná cesta s ním, s režisérom, sa opäť spája, že učiteľka si s ním robil a... Ešte v jednej trilógii ma použil v Zahradníctve. Tak Honza Hřebek je renomovaný režisér, ktorý naozaj je veľmi zručný, vie narábať s textom. Aj Jarchovský robí teda, čo sa týka učiteľky, dokonalý text. Peter Kolečko, myslím, že tam trošičku dokázal transponovať, pripísať určité veci a dokázal to, je ten jeho text použiť na svoju víziu, čo je tiež veľmi dôležité, keď toto režisér dokáže to transponovať do nejakej inej vízie trochu, čo on vie a robil to hlavne aj pri Ivete, teda podľa svojej predstavy. A mne veľmi imponuje, že on je režisér takých tých prvých takeov. To znamená, že on veľmi rád bere skúšky. A aj na učiteľke to bolo, že mi zabudli nejakú natáčku. Je to normálne vo filme, že bola to vlastne skúška, lebo to je taký ten, taká tá prvá vlna veľkej spontaneity a to jeho baví, keď je niečo živé. A to aj učiteľka teraz hovorí, že on ti dal aj takú voľnosť na tú improvizáciu. Musela si zadržať scenára, alebo si išla po svojom? Ja sa väčšinou držím scenára, pretože ten scenár bol naozaj skvostný. On aj je uložený v Los Angeles, oni tam majú takú databázu dôležitých scenárov a je tam učiteľka, je tam, myslím, musíme si pomáhať. Alebo pelišky, neviem, jedno z toho. Takže ten scenár je naozaj brilantný. A ja som nemusela nič robiť, len sa držať scenára a bolo to všetko OK, tak ako to malo byť. A potom aj držať sa s hercami. Chcete sa niečo spýtať? Ja som chcela iba povedať, že Zuzka Maureri povie, ja som nemusela nič robiť, iba sa držať scenára. Excelentná herečka, ktoré proste len tvoje pohľady bokom, tvoje mlčanie. Ja aj v divadle to milujem, ale teda vo filme, keď rozprávate o filme a televízii, to sú proste úžasné veci. A mne sa veľmi páči, Zuzi, to, keď ste už spomenuli teda týchto viacero vecí, že ty si stále ty, stále svojská, stále je to tá istá Zuza, ale proste každá tá tvoja postava je samozrejme iná. Ďakujem veľmi pekne. Ja si niekedy čítam aj tie hejty. Ale aj pozitívne komenty. Ale mne to niekedy pomáha. Ako, bol tam taký jeden napísaný, že áno, je dobrá, ale je stále rovnaká. Tak som sa nad tým zamyslela, že možno by som niečo za sebou mala robiť, ale mne to pomáha. Ja sa nad tým tak dokážem. Tak záleží tá taká spätná väzba od divákov, a nie od režisérov. Lebo ono napríklad aj obsadiť nejakého neherca. Je veľmi dôležité, že človek je prirodzený. Keď obsadíš neherca do niečoho,
do seba samého, tak je tá použiteľnosť akože 100%. To je super. Prirodzenosť je fajn, ale potom treba postaviť tú figúru na to. Mm-hmm. Čiže popracovať na tom postavení tej figúry, no. Ale tá prirodzenosť je dôležitá. To je základ. No však ty ako herečka, tebe musím niečo hovoriť, ty to vieš veľmi dobre. Ale keď sa takto na seba pozeráš, pozerá sa na seba? Pozerá sa na tvoje seriály, filmy? Asi v tom aj seba kritická? Áno, idem si veľmi na nervy. Učím sa na seba pozerať, lebo okay. je to potrebné. A to vlastne Hřebejk robí takmer ako jediný režisér, že po každom tejku všetkých zvolá, mm-hmm. nič nepovie, pozrite sa. A my už vieme, že kde sme čo, kde z nás nebolo vidieť, kde aký pohľad nefungoval. Čiže on nás všetkých vždy zvolá a máme sa pozrieť, povie nejaké pokyny a ideme späť prípadne na plac. Čiže je to veľmi dôležité mm-hmm. sa na seba pozerať. A to sa kedysi robilo pri každej inscenácii, ktorá sa točila a nie tak sa vlastne čas. Herci učili. Teraz už nie vlastne, čas. Áno, nie všetko čas. Sa robí rýchlo. Peniaze. A teda my teda hovoríme o tebe a ja len pripomeniem to, čo samozrejme vieme, pretože my sme ako Slováci na teba hrdí, ale ty si herečka, ktorá zabodovala aj v medzinárodných produkciách, a to nehovorím len o filmoch, ale hovorím aj o divadle. Áno. Multižánrová. Muzikál. Tomu sa vrátime v ďalšom bloku, budeme riešiť aj divadla, muzikály a tak. Lebo teraz, čo je zaujímavé, lebo ty si aj práve povedal, robíš s nehercami. Ako to vnímaš toto, že aj pomáhaš niekedy herci, že v tomto, ako to robiť, alebo dáš ruky o tom preč? Takto, ja som sa naučila aj možno vo Viedni nedávať nevyžiadané rady. Nie je to korektné. Mm-hmm. Normálne som tam bola na to upozornená, lebo my sme takí tí, mm-hmm. že my máme takéto kolektívne, že si aj poradíme navzájom, že tam je to a to, že toto by si mohla urobiť a tak, že to bereme ako za bernú mincu, ale tam v tomto západnom divadelnom muzikálovom svete tam mi povedala kolegyňa, Zuzana, ale ty ma tým zneisťuješ, že mi radíš. Tak som sa normálne stiahla, už nedávam nevyžiadané rady, ale keď vidím tie vytreštené oči niekoho, s kým hrám, tak ho ukludním a poviem mu, že skús takto, alebo skús takto. Ale... Pretože pred tebou majú mnohí tvoji kolegovia, mladí kolegovia, napríklad aj trému. O tebe je známe, že si vynikajúca herečka, ale že si aj kritická. Som. No, ona je kritická. Áno. Ty pokračuj o chvíľku. Nie som kritická, ale prepáč. Proste mne to nedá. No, pardon. To je okej. Okay. My pokračujeme ďalej v rozhovore, lebo toto je veľmi zaujímavé. Aj, že to divadlo robíš, muzikály, filmy, tak nikde nechoďte o chvíľku. Pokračujeme v rozhovore so Zuzanou Maurieri.